Følelser. Slovakisk. Emocije. Slovenčina. Lykke. Šťastie. Sørgmodighet. Smutok. Håp. Nádej. Angst. Úzkosť. Empati. Vcítenie. Mút. Odvaha. Tvíl. Pochybnosť. Sinne. Hnev. Depresjon. Depresia. Skam. Stud. Ro. Pokoj. Blyghet. Hamblivosť. Kjedsomhet. Nuda. Frykt. Strach. Skuffelse. Sklamanie. Skyld. Vina. Sjalusi. Žiarlivosť. Hat. Nenávisť. Lidenskap. Vášeň. Nysgjerrighet. Zvedavosť. Ikke glem å abonnere på kanalen vår. Nezabudnite odoberať náš kanál.